Roma Spirit 2022. Kategória Spoločnosť a zamestnávateľ. Virpul Slovakia Spoločnosť SRO. Pracovné príležitosti a rodovú rovnosť aj pre dlhodobo nezamestnaných a znevýhodnených uchádzačov na trhu práce posilňuje spoločnosť prostredníctvom rekvalifikačného a tréningového centra pre rovnosť príležitostí. Virpul bola jedna z prvých investícií, ktoré prišli na Slovensko začiatkom 90. rokov. Sme tu už 30 rokov a v Poprade sme našli miesto, kde sa nám naozaj darí a kde sme veľmi radi. Aktuálne máme 23% rómskych zamestnancov. My veríme v to, že všetci ľudia sú si rovní, inclusion and diversity a hlavne rešpekt. Nám ide o to, aby sme si vážili človeka ako takého, dali sme mu možnosť a šancu. Aby sme ľudí dokázali prijať a dokázali vyfiltrovať, či naozaj vedia alebo nevedia, nezávisle na to, aké majú vzdelanie, používame tréningové centrum, ktoré nám dáva možnosť zistiť, aké aspekty, aké vedomosti a aké zručnosti títo ľudia majú. Naše tréningové centrum dokáže simulovať väčšinu montážnych pozícií, ktoré máme vo fabrike, a preto my vieme presne určiť, aký človek by mal byť na konkrétnu pozíciu, a podľa toho si tých ľudí vytipujeme. Keď mu nejde jeden druh práce, tak mu pôjde druhý druh, a tým pádom my vieme tých ľudí použiť na viacero účelov a na viacero pracovných pozícií a využiť jeho zručnosti a danosti. S prácou som veľmi spokojná, mňa to baví. Či robím na jednej, na druhej alebo na tretej linke. Zo začiatku to je dosť rýchle, ale už potom, keď sa človek do toho dostane, tak dá sa to. Takže pre mňa to ani nebolo náročné. Stabilný pracovný pomer je tá motivácia pre zamestnancov z rómskej komunity a takisto aj tá prirodzená integrácia, ako sa k ním správame. Každý potrebuje pracovať. Každý potrebuje peniaze. Príklad, rodinu živím. Naši zamestnanci z rómskej komunity naozaj prichádzajú s rôznymi podnetmi a takisto so spätnou väzbou a hlavne pozitívnou spätnou väzbou z rodinného zázemia. Čo je dôležité, že naozaj chodia do práce, učia sa všetky návyky, ktoré sú pracovného charakteru a konkrétne si nosia ako nových kandidátov aj svojich rodinných príslušníkov do našej spoločnosti. Čo týka našich stálych zamestnancov na dobu neurčitú, ktorí majú samozrejme pracovné pomery dlhšie a ktorí pracujú dlhšie u nás, tak tá fluktuácia takmer nie je. Okolité spoločnosti majú veľmi podobné skúsenosti a naozaj aj v tomto priemyselnom parku sme lídrom v zamestnávaní rómskej komunity. A nielen v tomto regióne, ale na Slovensku. Dajte človeku šancu, venujte sa mu, on vám to vráti, ale nerobte rozdiely. To je to, čomu my veríme. Pretože každý potrebuje ľudí, každý potrebuje zamestnancov, tak prečo ľudí a ten potenciál, ktorý máme, nevyužiť? My nepotrebujeme ťahať ľudí zvonku, z tretích krajín, pretože vieme, že u nás na Spiši dokážeme ten potenciál nájsť v ľuďoch, ktorí aj tak pracujú, ale nenecháme ich pracovať na čierno, necháme ich pracovať tak, aby prinášali užitok sebe, našej spoločnosti a Slovensku ako takému. Ďakujeme partnerom.